Minulý týždeň som vás vyzvala na mojom Instagrame, aby ste mi vyrobili a poslali nejaké memes so mnou, vyrobili z mojich ikonických fotiek. Lenže medzičasom mi odišiel hlas, takže to točím až teraz. A prišlo mi toho teda celkom dosť, aj keď sa priznám, že som to musela tak vyselektovať a vybrať naozaj tie najlepšie z najlepších, lebo niektoré som tak celkom úplne nepochopila. Asi mám veľmi náročný alebo špecifický humor. Proste som vybrala také najviac šťavnaté a také, s ktorými sa asi najviac totožňujem. Poďme sa na to vrhnúť a vy mi nezabudnite do komentárov napísať, že čo vás pobavilo najviac. No, ja som sa tu uložila do takej pohodlnej polohy, aby som tu mala priestor na vkladanie. Ten pocit, keď ti skončia krámy. Také slabšie, jednoduchšie, ale myslím, že v kombinácii s tou fotkou to akože funguje dosť dobre. Mimochodom, to sme akurát boli v Chalúbkove na takom ozdravno-relaxačnom víkende a veľmi nečakane tam mám celkom vypité. Smutná pravda je taká, že tieto veci robím, aj keď som úplne triezva, alebo vlastne to nie je smutné, to je pekné a cnostné, že sa dokážem občas zabávať aj tak. Keď sa ťa zase spýtajú na vzťah, ktorý skončil pomaly pred mesiacom. toto je momentálne veľmi relatable, ale by som povedala, že to tam ešte tvárim celkom tak v chille a v pohode. Lebo reálne, keď sa ma na to niekto spýta, tak môj výraz v tvári je akože mnoho horší. Inak takéto mi prišli asi 3 a som veľmi rada, že sa viete do mňa tak dokonale vcítiť. Keď je NTP, má zmysel pre humor, mental issues a skoro 1,90 m. Yes baby, toto je dosť relatable. Aj keď musím sa priznať, že poslednou dobou mi už tak nejak stačí, keď je NTP a má mental issues. Uvedomila som si, aká som handra a znížila som svoje nároky. Niekto, ideme von, tak sa veľmi nemaluj. Cheryl, okej, okay, toto je fakt len na také bežné nosenie. A hej, toto sa mi inak akože stáva dosť často, že sa idem naličiť a poviem si, že spravím sa taký akože úplne jemný make-upy a odchádzam z domu nejako takto podobne. Úspešný, fešný muži bez deformácie, ja. To už ani neviem napodobniť. Toto je taký môj veľmi obľúbený screenshotík a myslím, že tam sa dá toho vymyslieť fakt veľa, ale opäť je to teda žiaľ veľmi výstižné. Niekto, ako ide život? Cheryl, dobre. Depression, heartbroken, no friends. No kamarátov mám, ale tie prvé dve celkom sedia. By som tak povedala, že posledné 2 mesiace som na 50% toto a na 50% tá roznožka, rozhodnožka. Počkaj, to som o sebe asi nechcela povedať. Akože myslela som ten obrázok s tou roznožkou, hej? Á, toto je strašne zlaté. Ja pri breakdownu, tvoje videá. Toto ma úplne enormne potešilo. Fakt veľmi cute a ak ti to fakt pomáha, tak som za to extrémne rada. Mimochodom, ľudí veľmi často zaujíma background story tejto fotografie pofidernej, ktorú som dosť dlho mala na Instagrame ako profilovku. A to som prosím pekne ja po štedrom večeri, respektíve 25. decembra v nejakej rannej hodine asi. Sice to nevyzumujem, ale boli asi tak 4 hodiny ráno. Ja som došla z vianočného večierku, z vianočnej party a tuto proste žerem kapusnicu a plačem nad svojim životom. Ja si vlastne myslím, že to je tak ikonická snímka, že to ani nepotrebuje nejaké ďalšie doplňujúce texty, ale tento ma fakt zahrial pri srdiečku. Keď ti povie, že má rád flexibilné baby. Hej. Aj keď popravde toto je asi maximum toho, čo ja nejak fyzicky dokážem, lebo inak som celkom drevo, ale keď to treba na niekoho zahrať, tak bitch watch me. Chcem nájsť vnútorný pokoj, sústrediť sa len na seba, oddychnúť si od všetkých pičuskov. Tiež ja. Just come to me, sir. Podľa mňa človek, ktorý to vyrábal, ani len netušil, aké to je presné a výstižné v mojej aktuálnej situácii. Ako sme po tom rozchode asi vlastne celkom dobre drbe. V tomto videu som sa už asi tak 5-krát dosť expózla. Ale dobre, toto bolo dobre, toto cením. Inak viem, že ja sa moc nesmiem na hlas, ale ja som proste ten typ človeka, že keď som sama, sa skôr smejem tak vo vnútri, alebo ako by som to opísala, usmievam popod fúziky. To je ten správny výraz, aj keď nemám moc fúziky, dúfam. Mama, po obede máme rodinnú oslavu, moc toho na seba neplácaj, príde aj babka z Humenného, 13,5-ročnej. Hej, toto keď som ťala prvýkrát, tak ma to extrémne pobavilo. Hlavne ten milý detail s tou babkou z Humenného, to je akože
A toto je tiež veľmi relatable, lebo presne to som robila. Neviem si to, či keď som mala 13,5, možno skôr tak, že 11, maximálne 12, ale presne som robila toto, že k nám proste mala ísť nejaká návšteva, komu bolo úplne jedno, ako vyzerám, že som na toho človeka nemala prečo mať dôvod nejak zapôsobiť. A ja som sa proste vždy úplne ohákla a upravila, ako keby k nám išiel nejaký môj najväčší crush. A pri tomto tý kokos bola papkina sestra s maminými bratrancami, hej, ale akože precítila som ten svoj look. Keď sa po dvojtýždňovom breakdowne rozhodneš ísť na party. Toto som literally ja, akože skoro každý deň momentálne. Neviem, či to máte aj vy, ale ja mám niekedy taký ten stav, že potrebujem sa, keď mi je blbo, silou, mocou nejak okiepiť, ja to mám, že okiepiť, alebo že skonsolidovať a potom sa ísť niekam vystrčiť. To sú proste tri záchytné body mojho života. Okiepiť sa, skonsolidovať sa, vystrčiť sa. Týmito povrchnými praktikami si liečím moje dolamané srdiečko. No funguje to. Fakt mám úplne pocit, že ma poznáte, ako keby ste ma poznali osobne a pritom o tom ani neviete. 14-ročné vlhké čaje, už ho nemilujem. Stokár existuje. 14-ročné vlhké čaje. Ciboa, jaký šumný, mamo, prepáč, piči, tá teba slovoj. Akože je tam napísané, že 14-ročné a ja som možno nejaká mentálne zaostala, ale aj vo svojich takmer 26 rokoch, inak toto video asi vydávam na moje narodeniny, takže už mám 26. Hej! Čo som chcela povedať? Ja, že aj vo svojom vysokom dôchodcovskom veku sa s tým viem dosť stotožniť. Z tohto ma asi najviac odpálilo, keď si fajne poprtkáš, ale treba vyvetrať, bo zápach fest. Akože neviem, či by som sa v tomto videu mala priznávať ešte k nejakým ďalším veciam, ale tiež sa s tým akože stotožňujem. Keď vie používať jotu a y a predložky. Hej. Ja som presne ten typ dievčaťa, že keď týpek proste píše hrubky a neovláda gramatiku a také veci, že s, z a strašne som na to citlivá a je to pre mňa úplne turn off, takže asi takto nejako vyzerá, keď nájdem niekoho s dobrou gramatikou. Ten pocit, keď si na oslave a vidíš jedlo. Mňam, to vyzerá fajnoučko. Inak na tej fotke som ja, keď som mala asi možno 5-6 rokov a mám tam úplne taký ten výraz, že musíme sa porozprávať. Myslíte, že mi stále ostal ten úsmev? Asi by to bolo prirodzenejšie, keby som reálne pred sebou mala nejaké jedlo. Keď ťa Manka načape o 3 ráno na drbanu v kuchyni. Juj, Manko, ja tu len tak chillujem. Alebo keď som prišla domov taká, že fes zdrbaná a potrebovala som nejak zajesť ten etanol v tom žalúdku, lebo som tam nič iné nemala. A proste tie kuchárske skills a kombinácie, ktoré v tej situácii zrazu nadobudnete, sú neskutočné a keď sa niekto na vás pozerá, tak to asi stojí za to. Kotlebovci, geovia, ochránkyňa Cheryl. Ani to nie je tak vtipné, ako je to proste výstižné, pravdivé a vystihuje to moju celú existenciu. Dobre, toto je môj najobľúbenejší. Keby volili stredoškoláci, eurovoľby by vyhrali kotlebovci, koalícia by úplne prepadla. Z bonko koti letím do piče. Milujem. Nie vôbec, či sa môže dávať takéto veci. Keď zistíš, že má fakt aj 25 cm. Nejdem sa radšej vyjadrovať, čo s tým stotožňujem, ale ako, tiež ma to veľmi pobavilo. Depression, anxiety, overthinking, me. Ja úplne najviac, ja. Akože tam vpredu je síce rado, ale pokiaľ mám ja predstavovať úzkosť, som nepochybne najlepší adept na svete. Man that need therapist, me. Mám ešte vlastne niečo dodávať po tých všetkých veciach, ktoré som tu sama na seba povedala. I send you my pee-pee, pozri spom. Toto bol môj akože ďalší obľúbený. Rýchlo na seba niečo hoď, ideme len do Kauflandu. Ja. Friend, stop being so dramatic. Me, that's my job. I mean, yes girl, totally. To bolo hrozne milé. Ja. Akože fakt sa niekedy neviem rozhodnúť, že či sa úplne milujem, alebo som zároveň to najhoršie, čo som v živote stretla. Moja pečeň, 4. fľaša vínka za 2 dní. Ja už nejdem nič hovoriť. Me waiting for the perfect man to come into my life. Aj keď momentálne na niekoho nečakám, asi tam skôr iba tak setkám a s týmto pohľadom pozerám na tú spúšť, čo som za sebou zanechala.
Keď ho tak ľúbíš, že prehltneš a on teba natoľko, že ti podá zápitku. Ja vôbec nechápem, kam chodíte na tieto nápady, akože mne sa ešte vôbec nikdy nič také v živote nestalo. Tak. When everything around you is falling apart, but that one homie has your back. To je extrémne cute, lebo nie len, že to je pravdivé tým, že tam som s Alessandrou, ale proste moji kamaráti sú momentálne pre mňa niečo ako borovička pre Braňa Mojseja, ale aj borovička je pre mňa ako borovička. Keď si spíta jak činka a v zemi sa ti začne otvárať brána do inej dimenzie. Keď spíš u kamaráta a on zaspí skôr ako ti nachystá posteľ, pičivo. Keď ťa to páleno počíkli v hrdle. Akože hej, presne tak by som vyzerala, ale našťastie takéto lek tvary už nepijem. No a to už by bolo z dnešného zábavného videjka všetko. Ja dúfam, že som vás aspoň trochu pobavila. Keď už ničím, tak aspoň mojimi krutými priznaniami o mojom smutnom živote. Ak sa vám tento formát páči a chceli by ste to u mňa vidieť znova a nebodaj mi aj niečím prispieť, tak píšte do komentárov, dávajte lajky a vaše dielka mi môžete posielať na Instagram. Používať môžete napríklad screenshoty z videí, ja si to budem tak nejak priebežne ukladať a tak vám tam dám zase nejakú dávku zaujímavých pikantérií a pikantných fotečiek z môjho života. Ďakujem, že ste si video pozreli až sem do konca, mám vás strašne rada a vidíme sa na budúce pri nejakom ďalšom videu.